Ahoj, tu je Laco Matinko. Ahoj, tu je Ďoho Matinko. Skupina Maduár. Pozdravujeme všetkých našich fanúšikov, ako aj fanúšikov hudby 90. rokov v Čechách a na Slovensku. Znie to možno neuveriteľne, ale tento rok je to 35 rokov, čo sme sa ako malí chlapci v Rimavskej Sobote rozhodli založiť kapelu. No a za tých 35 rokov sa nám podarilo splniť asi všetky naše detské sny. Stali sme sa skupinou roka, získali sme zlaté a platinové platne, dosiahli sme 11 number one hitov a jeden náš single dokonca uspel v 94 krajinách sveta. Minulý rok sa nám podarilo splniť aj ďalší náš sen. Zrealizovali sme historicky najväčší koncert skupiny Maduár na amfiteátri v našom rodnom meste v Rimavskej Sobote so živou kapelou, s množstvom hostí a aj so živým publikom, aj keď s limitovanou kapacitou. No ako sa ukázalo, bolo to jeden z posledných, ako to my voláme, slobodných koncertov na Slovensku a možno aj v Čechách, pretože ešte sme nemuseli vtedy ľudí rozdeľovať na testovaných a netestovaných, na očkovaných a neočkovaných a naše publikum si mohlo s nami zaspievať a zakričať, pretože nemuseli mať tváre zakryté rúškami. To už bohužiaľ tento rok nie je možné a keďže odmietame akýmkoľvek spôsobom diskriminovať našich fanúšikov, respektíve vystupovať pred fanúšikmi so zakrytými tvárami, tak nám ostávajú len dve možnosti. Nekoncertovať vôbec, alebo urobiť aspoň online koncert. Samozrejme, obidve tieto možnosti sú pre nás veľmi ťažké, pretože hudba je už 35 rokov súčasťou našej DNA, takže byť bez koncertov si nevieme veľmi predstaviť. Ono ani tá online verzia nie je úplne ideálna, lebo byť pred kamerami, bez publika a hlavne bez tej energie, ktorú nám vy ako fanúšikové dávate, je naozaj mimoriadne ťažké. Keďže však máme okrúhle výročie, rozhodli sme sa, že by sa patrilo urobiť aspoň jeden špeciálny koncert pri tejto našej príležitosti, aj keď by to malo byť online. No a keďže je len jeden v tomto roku, tak sme si povedali, že ho spravíme zdarma, aby si ho s nami mohli užiť v čo najväčšom počte naši fanúšikovia v Čechách na Slovensku. Čas nákladov máme pokrytých vďaka fondu na podporu umenia, ktorému týmto srdečne ďakujeme. Napriek tomu nám to stačí len na nevyhnutné výdavky a na minimálne honoráre našich hudobníkov a špeciálneho hostia. Nože, my si myslíme, že po tom roku, ktorý títo ľudia a celý tento štáb museli absolvovať, keď boli naozaj bez príjmu a mali to ťažké, tak si zaslúžia, aby tie odmeny a tie honoráre mali vyplatené v plnej 100% výške. A toto je práve ten priestor, kde nám vy, naši fanúšikovia, môžete pomôcť, pretože s vašou podporou by sa nám to mohlo podariť. My vás za to odmeníme super cenami, takže okrem koncertného zážitku, pri ktorom si budete môcť zaspomínať na svoje mládi a na hity ako Do It, Hafanana, Aniel alebo Mystic Party, môžete získať napríklad trička, či už s motívom Madua 35, to znamená s motívom nášho výročia, alebo s retro motívom Do It, takisto albumy, či už Hafanana The Best of Volume 2, čo je dvoj CD, pri ktorom na jednom sa nachádzajú rýchle skladby a na druhom CD-čku sa nachádzajú pomalé skladby, všetky naše hity v originál verziách. Alebo album 007, na ktorom je teda 15 remixovaných hitov našich najväčších. Takisto máme pre vás pripravené single, či už je to Crying Rain alebo One Way Ticket. Alebo pre tých náročnejších, možno pre DJ-ov, vinylové single, takisto One Way Ticket, Crying Rain s remixami. Nemôžeme zabudnúť na podpis kartu, či už túto, alebo s motivom Madua 35. To všetko, buď samotné, alebo aj podpísané s našimi podpismi. Koncert môžete podporiť aj zakúpením si jeho záznamu, alebo rôznych balíčkov, vďaka ktorým sa môžete stať súčasťou našej maduárskej histórie. Tie balíčky sme rozdelili na rôzne úrovne, od bronzového fanúšika až po diamantového fanúšika. Súčasťou každej tejto úrovne je automaticky samozrejme záznam koncertu. Tí fanúšikovia, ktorí si to zakúpia, budú uvedení v titulkoch koncertu. To je ten moment, kedy sa stávajú súčasťou našej histórie. No a okrem toho im tam primiešame mix rôznych produktov, ktoré sme vám predstavovali pred chvíľkou. No a najzaujímavejšia kategória je diamantový fanúšik, pretože okrem všetkého, čo Juraj povedal, sa 35 z vás bude môcť osobne zúčastniť nahrávania tohto koncertu ako súčasť nášho štábu. Takže vás čaká všetko to, čo každého účastníka nášho štábu, to znamená
catering, veľmi zaujímavá vec. Vysačky pekne, ktoré vás budú označovať, že patríte k nášmu technickému štábu, budete mať prístup do zákulisa, budete mať možnosť vidieť, ako tie prípravy na takýto koncert prebiehajú a ako sa to celé chystá, a pečiečie budete vidieť priamo do našej takej tej koncertnej kuchyne. Pamätali sme aj na tých, ktorí by si prostredníctvom nášho koncertu chceli odprezentovať svoju firmu alebo produkt, a pre nich máme pripravenú možnosť stať sa partnerom koncertu. Ak by ste chceli mať záznam nášho koncertu doma aj vo fyzickej podobe, tak vám ponúkame niečo o mnoho lepšie ako obyčajné DVD. Bude to vyzerať nejak takto. Bude to USB kľúč v darčekovom balení, ktorý pripravujeme 1. augusta v tomto roku vydať, teda v deň našich narodenín, a bude obsahovať všetky naše albumy doterajšie vydané, všetky naše single, všetky naše videoklipy, no a samozrejme aj tento spomínaný online koncert. Okrem toho tam nájdete aj záznam koncertu predchádzajúceho z minulého roku, toho Open Air koncertu v Rimavskej Sobote, a takisto tam bude ešte doplnený jeden taký špeciálny dokument. A toto unikátne USB s názvom The Ultimate Collection vám teraz tu na HitHite ponúkame v predpredaji za špeciálnu Early Bird cenu. A ak vám je sympatická len samotná myšlienka tohto projektu a chcete aspoň nejakou svojou malou troškou podporiť kapelu svojho mládi, tak samozrejme sme mysleli aj na vás, pretože každá, aj tá najmenšia pomoc je mimoriadne cenená. Na záver nám dovolte poďakovať sa všetkým vám, ktorý sa rozhodnete akýmkoľvek spôsobom podporiť tento náš projekt. Veľmi si to vážime. Ahoj!